Všeobecne organizácia ako taká, komunikácia medzi partnerskými školami a vlastne partnermi, doladenie programov a ďalších detailov, ktoré potom neskôr vyskočia. No a samotná príprava jednotlivých bodov v programe, komunikácia, workshopy, príprava jednotlivých aktivít. No a samozrejme to sú aktivity o komunikácii, o prípravách na jednotlivé dni, doladenie programu, aby to naozaj fungovalo tak, ako má a neboli nejaké prestroje, prípadne niektoré veci, ktoré si neželáme v týchto programoch. Tak tieto aktivity sú zamerané výlučne momentálne na digitálnu transformáciu, na používanie digitálnych aplikácií, programov, ktoré by mali zvládať v rámci digitálnych zručností naši žiaci a takisto aj žiaci rumunskej školy. Je tam príprava na európske digitálne občianstvo, prakticky tie zručnosti sú smerované aj pre učiteľov. Zapojili sme viacero učiteľov našej školy do týchto aktivít, takže ja som veľmi rád, že táto spolupráca je nielen medzi žiakmi, ale sú vzájomne aj spojení aj učitelia, že vieme komunikovať a vieme mať aj trošku také väčšie skúsenosti s takýmito programami. Každopádne už len komunikácia sama o sebe si vyžaduje používanie týchto digitálnych komponentov, ktoré sú veľmi dôležité, buď Teams, alebo WhatsApp, alebo akékoľvek iné. Samozrejme, ďalšie nástroje, ktoré už sú v rámci aktivít. Tie aktivity majú všeobecný rámec, to znamená, používajú ju viaceré školy, nielen na našom území, ale aj na území Európskej únie a takisto aj mimo Európskej únie.